Čaute, vítajte pri dnešnom videu. Ja som Mišina. A ja som Kular. Čaute. A dneska budeme zase stanovať. Už zase. Dobre, tu môžete vidieť, čo sme natáčali. V apríli, to bolo 1. apríla. Viete, aká bola strašná búrka? No je nie. Dobre, nemáme čo okecávať a ideme na to. Tak, toto leží nejaký Nejaký bezďak. ktorý sa snaží postaviť stan, čo? Máme takto kvietok. Ale nech sa nejakomu podariť. Dobře. To je bezďakovský stan, ako ste si mohli všimnúť. Dobře. Poďme ísť. Pozrite, je to tu. Jo. Tak toto je pekne pripevnené, nezakopni. Tuto. Tu máme okýnko, ako ste si mohli všimnúť. Tu máme toto. Tu má až bunker. Tak, dobre, musíme to obísť, lebo tam sa dostaneme. Maximálne takhle ešte dostaneme. Dobře, tu ste videli obhliadku stanu. Tak, ideme, môže sa ísť na to. Tak. Tu dáte pekne šľapočky. Fuj, mám tu chrobáka, ešte lepšie. Aby ráno neboli mokrej. No. Tu máme takýto stylový dešťak, ako môžete vidieť. Ivka tu má takéto spraceno. Taký bordelík tu má. A teraz sa pozrieme na mňa. Ideme otvoriť. Tak, túto mám ja. Tak, takto si pozrite môj bordel a ide sa na upratovanie. Práve ide ukázať stan. Dobre, čo tu máš? No, ja tu mám takto svetielka. Mám nejakú vojnu. Mám takto nejaké hviezdičky. A tu mám svetielka. Aby si čo? Aby som, neviem, aby som mala ako nočnú oblohu. Potom tu mám takéto svetielka a takéto plameniakové. Tu mám nejaké kostumy, Jirka, nejakého takého dopada. Ďalšie hviezdičky, ktoré mi to niekam patrí a im neviem. Potom tu vzadu mám takto schovanú krabičku s nejakými blbostami. A tu mám potom takto nejaké sáčky. Také nejaké sáčky, ktoré si dám do tašky. Čo? No ti poviem. Potom musím sa takto zase odložím. Tu si to ešte zaviežem. A čo máš na prikrytie, keď budeš napríklad vyležiť spod spatáku? Toto takto mám. Toto takto mám. Takto? Tu mám spacák, mám takto napríklad trastiku. Potom... Nie sú okolo. Nie, dobre. Dobre. Ja to radšej schovám. Dobre, a ideme na mňa. Dobre. Ideme na moju izbu. Podrž. Jasný. Pozor, prstíky tam tokia. Nie. Dobře. Tak začneme ako mojou takouto záclonkou, to som si vyrobila. Ukáž ľuďom, ako som to robila. Takúto, čo vidno. Takúto techniku, pozri, vidíš? Vidíte? Tu mám takúto rybu, keď sme boli u tábora. Tábora, dobre. Môžeš ísť semka. Jerovu. To sa chýba. Dobre. Dečko, vidíte? Snehuliakovú, takú istú má aj Ivka. Nezaujíma. Dobře, takto tu mám takýto obraz, hádajte, kto to vyšíval. No predsa ja! Vidíte, takáto kočka, niekoľko láska, dobre? Dobře, tuto máme takú želovínu. Takýto
takéhoto trpaslíka. A z ďalky to tam ďalej stojí. Áno, super. Aby aj vidíte, je zase sa ja. Kupujte na Halloween. Potom tu mám takéto boh. Super. Potom tu mám takéto lístky, ktoré môžete vidieť aj v tvorivej dielničke, ktoré mám aj, ktoré som ešte natočené je to, ale odletila som fotku, no tak to máte dnes. Tu takto mám z dovolenky, co som si tam donesla na plážu, tak som to polila. Tu mám pekne takýto kašírovaný balón, ako ste si mohli všimnúť. Pozrite, už fúkuje a vyzerá, že to drží ten papier. Vidíte? Potom som si vyrobila takýto pohárik. Jo, vidíte? Takýto. Takto. Tak, vidíte? Dobre, a tu mám takýto plón. Spacáčik, pozrite sa, aký mám spacáčik. A potom tu je dačo, čo nemôžete vidieť. Nemôžete! Dobre, a ideme na naše izbičky. Na našu chodbu teda. Dobre, poď, môžeme sa postaviť. To malo byť začanie. Dobre, tu máme takýto pekný môj stojan. Nájdete ho na šíne. Dobre. Tu máš nejakú muchu. To poš zatvorený, aby šínuky. Takéto je z toho lapacnou, ako ste si mohli všimnúť. Tu mám takéto korálečky, tu mám sprej, tu mám takýto mak, ktorý je strašne mokrý. Tu máme vodu. Starú, ktorá nie je na pitie. Tu máš ešte toto? Tu mám obal. A ešte vám ukážeme tento môj obal, čo tu mám. Či kvetináč. Teda. A pozrite, tu je ten vyšiak. A pozrite sa, čo mám na ochranu. YouTube. Môžete to vidieť len z ďalky, dobre? Lebo YouTube mi to suniem. Tak toto vidíte. Potom vám... Viete, čo sa je to? Kliešte to je. Je to kliešte, ale nechcem to ukazovať pred YouTubeom. A pekne to... No, ktorý mám zablokovaný. Lebo som si ho dala súkromný, lebo mi tam písali hejty. Ivka! No. Ideme si po jedlo. Máte, ukážuj. 3, 2, 1. Dobre. Už sme späť a pozrite sa, tu sme si nakúpili v jednote. Takéhoto brumíka, ktorý stal 50 centov. Toto stálo tiež 50 centov. Ivka mám pekného jahodkového a takéhoto. Dobre, odloži. A rovno tam... ukážeme toto. Dobre, kúpili sme si ešte v jednote takúto bublinkavú citrónovú vodičku. A budeme pekšie. Necháme tu zatiaľ toto. Alebo to dám ku mne. Čo? Môžeš dať sem. Niekde to musíme potom skryť. Zatiaľ skry. Dobre. A potom máme tu takéto čipsíky, ktoré treba dojesť. A ešte vám ukážem tie moje čipsíky. Pozrite sa, tu sú takéto bubličkové, tiež jednoty. Si predstavte, všetko z jednoty. Dobre. Tak idem si odložiť tieto trubičky a brumíčka. Ja som humík brumík. A kam si ho dáme? Kam si ho dám? Môjho brumíčka? Ja viem, kam si ho dám. Semka. Tak, super. A pozrite sa, mám takýto pekný stylový oblečený od Fiziho, čo nemám, lebo je to nekvalitné. Určite. Tak to si neviem, čo dám. Tu dám. Si budem mať ako pizďák. To bude ešte väčšie. Dobre, idem k tebe. Čau. Hej, Ivka! Dobre, ideme vám ukázať, čo si ešte... Pozrite sa, aké mám pekné ponožky, stylový. Štíňana. Dobre. Čo ideme si zobrať? Stadi to. Cukor, ktorý sme si kúpili. Dobre. Máme si zobrať knižku. Nie. Poď, ideme. Idem. Dobre. Ideme.
Hore potrebujeme čo? Vyšňákov. Aby sme sa to spríjemnili, viete? Viete? Dobře, to si bereš. Tak, pozrite sa, nezabudnite dať odber, ak ho ešte nemáte. Inak hlavne ukážeme zbytok videa. Na moju super poličku. Tu mám peknú, čo má byť sukňa, ale mne to jedno. Tu mám takto youtuberov, čo nebol youtuberský tábor. Neodporúčam ísť do železnického tábora. No. Strečne. Sky. Toto je Coca-Cola, Binea, Crazy Fun. Prime. Nebojte, ja som to všetko nevypila. Ten zelený jeden som vypila. Tento som vypila. Tento a tento. A to máš. Môj brat. Ten červený nie. To sa volá? Tučňák. Tučňuk. Ide som na to. 3, 2, 1. Piu. Dobre. Tak, ukážte, že mám za výbavu. Ja mám tady. Ešte si podať, čo idem, dobre? Počkaj. Nemôžeme zabudnúť. Pozrite sa, čo tam je. Otváraj, to je nám plné ruky. Čoho? Mobil. Pozrite sa pekne dve stylové taniere. Potom máme takéto vidličky a to je všechno. Vidíte, po čo som musela ísť? Dobře, nechceš si zobrať jeden tanier? Minulý rok na tom jedli rezeň. Tu máte video. Keď nedáte odber. 3, 2, 1. Makaj, rýchlo, makaj. Lebo už máš iba jednu sekundu. No, presne. Aj na to Mika daj odber. Čakáme na teba, daj odber. Môžete pozerať video. Dnes si ukážeme, čo si zbaliť na stanovačku na dvore. Vankúš, ak ste blízko pri dome a s tým sa vám dobre spí, nejaké plišáky, pitie, nejaké svetielko, príbor, napríklad takúto sadu, ako takúto taštička, nejakú pochúčku, čo vám predpísala doktorka, a s čím máte spať. Strojček na zuby, vankúše, deky, karimatky, keď bude už svietiť slnko, šutovku, alebo klobúk, paplón a spaca. Tuto som si pekne dala svetielka, dobre. A takto som si pekne dala semka paplónik. A tu som si dala plišákov. Takto budú takto na strede a pohár bude tam. Budú s ním spať, viete? Alebo vieš čo, si chodím semka. Tak Ivka, pozdrav. Máš na něco nového? Nie, iba toto. Tučňáka, Freda. Freda. Viete, ako sa volá? Tento môj. Toto je klobáska. Toto je samík a toto je Jožko Ježek. Toto je Jožko Ježek. Viete, koľko stál? 5 €. V H&M-ku. A viete, koľko stál? Toto, on je z Lidla. Viete, on je z Lidla. A vidíte, ako sa už trhá? Lebo ho žujem. Aby sa mi dobre vyvíjali zuby. Nie. It's prank! Ha, ha, ha! Dobre, a tento je z Ikei. Hej! Nechaj. Viete, ako sa niekto bol na tábore? Gejka. Later. Ahojte, už sa nám zotmelo. Už sme takto na obliekanie. A máme takto plišáčikov. Dobre, takéto svetielka. Idem k tebe, Ivka. Dobre. Tak aký máš názor? Ako názor je super a mám to tu dosť osvetlené, takže tu vydržím najdlhšie. Ježiš, my nie sme o fyzio.
dobre. Máš takúto postelu? No hej, ani nevyfúkuje, ako dneska som našla úplne vyfúknutú, takže sme znova museli nafúknúť. Ale teraz, keď tu mám toto, tak určite to vydrží najdlhšie. A predrží už celých 24 hodín, nie ako fyzik. Presne tak. Ja mám taký názor, že dobre, je to tu, dobre sa mi bude spať, pekne do ľudia žať, tak budem cez noc spať s týmito plišákami, ktorých budem cez noc. Dobre, tak sa vám ozveme, tak povieme vám stav, že koľko je hodín, ty kokos. Prosím, dobre? Som ja už ten Počkajte, ľudia. Ahojte, sme na Slovensku a ideme spať v stane. Dobre, tak to ty, Ivka. No ja si to tady nepojím, aj keď to má tady krát. Mám tu i tvojho Ferdu, nebolo sa Ferda, ale to je jedno. A mám tu aj tento, je to oné blbosti. A mám tu aj spacák a bude všetko a všetko prežijem. A budem tu 24 hodín, nie ako fyzik. Tak, ja som tak súčasný a ideme veľa a ja sa bojím. Tak, totálne sa bojím, ale to sa nebojím, ale to mi je jedno, aby som vyprenkoval Humiho. Moc vtipný. Ja som vôbec ani fyzi, ale to mi je jedno. Ale hráme sa na fyziu. Moc vtipný. To je najlepší stanovačka v Českej a Slovenskej republice. Moc vtipný. Dobre ľudia, poď ku mne ty. Dobre ľudia, poď. Dobre ľudia. Juka, ty si mi pokazila obraz. Kedy si dáme našho Humíka, Brumíka, vôbec nás nie je vidno a máme toto všetko osvietené, chápeš? Poďme ku mne, tam je viac svetla. Nie, tu budem basta. Dobre, čo tu máme, čipsy? Super, ty samé. To sú osvorené, dobre. Super, kam si vás položím? Tady. Čau, čo je to diskuty? Sme to dve saus, tam máme kalfandové saus, ako to si mohli všimnúť. Brúbkované. Teda máme tu takéto bublinky. Ivka si šla po pohár, ako ste si mohli všimnúť. Mám tieto bublinky a nič tu nie je vidno. A tento pohár. Ahojte, Lidy. Ideme usť. Musíme ísť spať. Nechápem, neviem koľko je hodín, asi bude 10 hodín je. Akože haló. Ivka, pozdrav sa. Nehádam, že ťa bolo počuť. Dobre, a sme už zabalený v pacákoch a musíme ísť spať, chápete? Už sme mali zle.